Vítajte u ďalšieho videa, dnes tu máme ďalší zápas a to konkrétne o záchranu proti Lotyšom. Vyhrali sme všetky zápasy, ale nejako nám nejde do hlavy, že proste sme nepostúpili, ale to je jedno, je to predsa len Lotyšsko. Lotyši nám nemali robiť žiadne problémy. Dajte like a odber a ideme na tento duel o záchranu, teda o postup do štvrťfinále. Vyhraté vhadzovanie, ktoré vyhral pre nás Tomáš Tatar, legenda, prihral na Tatara, dorážka legendy, Slavkovský, dorážka, lotyšský brankár to vychytal. Tatar vyhral vhadzovanie a tvrdá strela, Nemec a prišli sme o puk, Lotyši, lotyšský tým. Ale môžeme ísť dopredu, Pavel legenda. A môžeme ísť dopredu, prihral na Slavkovského, ktorý dáva gól. Vyhrávame 1-0, Juro, to tam zavesil. Pozrite sa, aký nádherným gólom. Gól 1-0. Prehraté vhadzovanie. Vácha, Lotyši si hneď išli po gól. Hrivík nahodil puk do útočného pásma. A toto nebude zakázané uvoľnenie. A Hrivík prihral na Miloša Kelemena. Kelemen, Cehlárik. A Kňažko. Martin Fervári prihral na Hrivíka, ktorý ešte prišiel o puk a v prvej tretine Lotyši. Ale ešte sme to dokázali ubrániť, ale našťastie offside. Prehraté vhadzovanie po prvej tretine nad Lotyšskom, vyhrávame 1-0. Úžasný výkon slovenských hokejistov. Na streli vyhrávame 5-1. Prehraté vhadzovanie do druhej tretiny, ale môžeme ísť dopredu. Šimon Nemec a Kelemen. Tak Goodwes to vychytal. Nie, nechceme bitku, nie. Hadzovanie v útočnom pásme, ktoré sme vyhrali. Tá prihrávka na... A zase Goodwes vyzma puk v lapačke. Vyhraté vhadzovanie. Ale Lotyši sa o nás dokázali veľmi pekne postarať. Ale zachytili sme prihrávku, Nemec prihral na Kelemena a Kelemen, gól! Miloš Kelemen dáva na 2-0. V podstate v rovnakom čase ako Juraj Slavkovský v prvej tretine. Juraj Slavkovský to dal v 11. minúte. Miloš Kelemen v 11. minúte aj 6. sekunde. A to Juraj Slavkovský v prvej tretine, Miloš Kelemen v druhej tretine. Ďalšie vhadzovanie, Tatar ho pre nás vyhral. A môžeme ísť dopredu, legenda, Tatar. Tak toto mohlo byť gól, lenže Goodwes čakal takúto nejakú strelu. Tatar, Slavkovský a legenda. Nebol to offside. Tatar, gól, Tomáš Tatar 3-0. Nádherne sme to teraz zahrali, trošku spomalení, ale Tomáš Tatar to tam ešte dokázal dať. A offside, keďže nebol, no tak nás to zachránilo. Prehraté vhadzovanie. Bacha, Lotyši si idú po jeden gól. Ale našťastie sme to vychytali. Hlavaj, konečne. A na strele vyhrávame 11-2. Začína sa posledná tretina. A Lotyši hneď idú. Lotyšský tým. Ale vypichli sme puk. Môžeme ísť dopredu. Kelemen prihral na Nemca. A osobný súboj, ktorý sme prehrali. A ide si po puk Peter Cehlárik. Prihral na Kňažka. Ten na Martina Ferváriho. Môžeme ísť na gól. Peter Cehlárik. A tačovaný puk, ale bola to tyčka. Škoda. Hľadovanie v útočnom pásme vyhraté. Cehlárik! Ešte dorážka. Kutrna prihral na Kelemena. Zase úžasná príležitosť. Peter Cehlárik ešte. A Cehlárik! No, bolo to za brankárom, ale
trošku to netrafilo bránu. Vyzerá to tak, že tento duel vyhráme, takže sme vo štvrťfinále. Sme vo štvrťfinále. Ešte cehlárik. A dokonca. A ešte 3 sekundy, ale sme vo štvrťfinále. Yes. Takže sme postúpili, dokázali sme zdolať lotyšský tím. A teda postupujeme do štvrťfinále. Slovenský tím ukázal pravú tvár, že aj slovenský tím vie vyhrať. Na strele sme vyhrali 16-2. Ideme sa pozrieť, proti komu hráme štvrťfinále. Proti komu hráme štvrťfinále? A hráme ho proti Dánsku. Takže to by nemal byť žiaden problém. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like a odber a vidíme sa na budúce. Čau, čau! Vážení sledujúci, koniec videa.